dozadu máme druhú pozíciu. Takže oni majú nejaký zákon o policajnom zbore. Je zlé počasie, my nie sme organizátori toho protestu, ktorý je pred Hoďovým námestím, alebo teda pred na Hoďovom námestí. Myslím si, že postupne, ako sa to tu umudrilo, to počasie, tak ľudia sa postupne začnú zbierať a podľa mňa tá hlavná vlna príde zajtra v piatok. Thank you.